Čaute, vítam vás u nového videa zase z Skywrosu. Dneska bol nejaký upgrade, už dávno. Ale som iba dneska začal. Prepáčte, som si dával oddych na YouTube. Som bol na prázdninách chôdca a tam nemám túto natáčač tablet. Tak som bol nenatáčal. A odber, zase som tu s Matúšom, dneska ideme Skywars. Dá sa to? Jaj! Dalo sa to. Matúš, ty z toho spawnu môžeš vyskočiť, ale ťa teleportne späť. Ja som vyskočil. Jaj? Tak dneska dáme zase dve hry, ale Skywars bol premenovaný na Egg Wars. Fakt? Jo? Ja to neviem. Veď Ja ničom neviem. keď sa tam dole pozrieš, tam máš napísané Egg Wars. Game Egg Wars. To neviem. A na obrázku je napísané Skywars. Tak asi my to budeme stále volať. My to už dneska, toto bude sa volať Egg Wars. Nie už Skywars. Budeme to už volať. Lebo som pozeral jedného youtubera a to je presne žltý tým. Ja som vedľa ide žltého týmu. Som zhodil toho modrého. Ruj ma asi zabíja. Som zabil teraz. Som skoro doma. Ja som akorát toho teraz zabil. Toho modrého. Niekto nás speeduje, takže to nechcem. Chcem, aby to bolo trošku dobré, rýchla hra. Čo vy červený? Ty nechod po mne. Išiel ku nám jeden červený. A? A ja ho zabili sme ho. My som ho ja zabil, ale ty mi vyžel. No, klasika tejto hry. Vyžráči. Najprv updateujeme, aby som mal šancu niekoho zabiť, aby som neskapával. Ja mám dia už meč. Ja už mám netherite. Vidím. Ja si idem updateovať tento krúpač. Ja Ale modrý ide ku nám, Matúš ide ku modrý. idem. Aký má armor? Klasika. Ale asi diameč. Yes. No, práve ten on speeduje. Práve on speeduje. Help? Tá. Po mne dvaja. Kde si? Blízko pri modrých. No, to je, neviem kde. Som pri zničenom vajci. Teraz? Už ide po jeden ide. Jeden? On sa otočil. Si idú, poď ku tebe. Radšej ostať tam, by ťa nezhodili. Ja neviem si tu upgradeovať. Otáčaj tam on. Si takto. Otáčaj. Najprv chcem si dať aj krumpač. Otáčaj, lebo chcípneš. Ne. Bye bye. Ako ja som išiel cez ten most a ty a modrý. Bye bye. Nechaj mi ho. Ja ho nastražím. Ja ho nastraším. Hej, komu? Spodal, ja ho nastraším. Aj zabiješ. Áno. Ide jeden červený ku nám. Aha, išiel A ako sa išiel? Áno, ku nám. Ja som zabil jedného typka, ktorý má 20 zlata. Fakt? Jo. A vôbec o tom neviem. Ale na strede teraz sú, treba mi ísť do stredu. Matúš, prosím, zveď most. Teraz nemôžem. Mám netherite skoro. Ale keď mám dosť veľa blokov, si môžu už... Čo? Ty sa skovávaš? Jedna modrý s typkom. On zrá, keď ja prídem. Kuba, prestaň.
Nie. Poď, jo. Tak, pekne. Mám ďalší kill. A ja? Mám 28, mali nedrať? Ešte nie, treba mi trošku. No ale idem zabiť jedného červeného, ktorý tu na farmi. Nemôže sa dostať domov. Alebo nikto nemôže druhý zabiť. Jo? Ne! Lebo ja som ti ho chcel vyžrať. Komo, typek išiel vedľa mňa a ja zabijem. Máš nedrať? Budem mať. Keď ma nikto teraz nezabije. A taký... Išiel vedľa mňa typek. Bol najhoršou, ale klasikom. A ja ho zabijem toho. A ne po upgradey. Červený? Červený, poď sem. Máme trošku lepšiu obranu vajca. Ja tak než na šavke stávam most. A konečne modrý bol zničený. To bola naša hrozba. A teraz iba ich dokončíme. Však. Yes. Dávam generátor a luk. Dobrá, lepšie šťastie. No a idem ku modlím. Keď ma nezabije ten Ja tu. som práve tam. A Jeden tu je. A druhý odchádza. No veď. Ten, ktorý odchádza, potom som išiel. No kam mám tu nadať? Ja som ho netrafil! Ale som išiel okolo neho. A ja taký krivý. Bye bye. Ne! Pitvora. Ja som mal ďalšie... Nie, ja som spadol. To je najhoršia mapa. Ide ku nám, asi pôjde ku nám. Ja som mohol ísť okolo. Červených treba zacipať. Do keľu, ja neviem parkour. Ja neviem parkour. Takže Treba- máš zlato, hej? Áno, a jeden z modrých sa je na to pidi ostrove. Pidi ostrov? To čaká. Aký má armor? Klasika. Klasík. Jo, to je železný, u mňa je klasik. Červení majú nedrite. To sa im dá ľahko. To máme také, že bye bye, dojdu všetci, bye bye. Ok, jeden modrý, nechal za chvíľu. Žus nebo. A do pi... Červení a modrý idú po mne. Vidím ťa, idem trošku zastaviť. Ok, teraz ja help. Freddy Fazbear? Ja neviem fakt parkour. Ja som taký krivý. A teda si trošku zafarbím zlato. Help! Help! Som farmír zlato. Typka za video. Červeného. Hop. Typka. Hop. Chce byl jeden červený. Hop. Tak nič. Tento ma zabil. Ten je right. Poď, Lukáš. Mám 19. Rýchlo. Mám 19. Dobre, a ja mám 20. Nie. Ja mám ja mám na netherite. Ja som zabil netherite. Ja som zabil netherite. A mám iba zlato. Je to tam. Ja mám netherite meč. Ale mám netherite. Netherite. Kámo, ma skoro zabil. S lukom.
Ste to mohli vidieť, ako som mal 20, potom som mal 11, ja taký, môj bože. Chcípak. Ja dokončia si tých modrých. Musíš, máte pomôcť? Hej. Idú všetci? No čo? Sa bojíte? Ja za tebou. Kámo, ja som sa zlákol. Čo to tam robil? S úsmevom. Modrých nevidím. Ja som dal ten parkour. Neviem, aký sú. S úsmevom. Jeden má zlatý, jeden... Help. A toto si potom... Mám na nedrať. Bežím. Ukosy. Dobre, už nejde. Už som doma. A kto si tu na farmi? Červený. Ale oni majú zase veľký most. Pozor, za tebou, Lukáš. Oui? Poď. No, poď. Ja toto milujem. Ne, ja mám málo. Ja mám 2 hápka. Kde si? Na strede, skoro doma. Už som doma. Už som pred domom. 8, 10 hápek. Neboj, som zastrašil. OK. Ja idem. OK, mám jeden potion, jeden Nemal som si že zachrániť. jednu bombu, jeden pult, Pardon? on teleport a jednu minu. Neviem. Minúta, poď na cestu. Ja mám minu, ale to môže zabiť aj teba. To ťa odhodí. Jaj, to je bomba? Tá bomba na ruke? No? Ja som myslel tá mina. Minu. Ja som myslel inú. Normálna mina taká. Položíš na zem. No to, a ty môžeš cez to prejsť. A skoro mňa zabijú Jo. Vojt. Ok, máme na Max generátor. Ale čo ty, nejako to je dlhá hra. 13 minút. Chcípak. Hej. Kam ja som si myslel. Máme tu jedného dobrého hráča, ktorý nám zastáva vajce. A kto chce so mňou hrať, tak mi dávajte add friend, ja si to niekedy príjmnem, keď to bude pekné, dobré meno. No ale Neymar Juniors, pridajte sa Siba a môžeme spolu hrať. Neymar Junior, everybody. Som dal zlepšiu útok a healovanie. Som skoro zabil zase to. Maga. Tohto. S úsmevom. Mám asi 200 železa. S úsmevom. Hej, nechaj. Ne, ja by som ho chytil ešte. Ale tomu dal full damage. Full heal. Ale predtým dopadom, že by som ho chytil. Jo, ale to už bolo... Ja som spadol! Do tej azijskej dierky. Najlepšia dierka na svete, však.
Všakže. Ja sa... Červení nemajú to vajíčko. Nemajú. Tak poď sem. Nemajú vajíce. Ďakujem. Oh my god, by si mal na Netherite. Mohol si by aspoň odnechať. Tak máš Netherite. Mohol si by odnechať. A červení majú Netherite. Ja som... Kámo, nechápem týchto ľudí. Prečo chodia do vojdu? Hytieš, nemajú vajce, si posledný, ideš do vojdu. Proč? Ale ja, keď som bol sám normálne, ja na to kašľu neobstávam oné vajíce. Počkám, kým takto ku mne príde a bye do vojdu. A keby necháš to zlato? Aha, to je nič. Si išiel týpek cez streda a taký žeši to ty. Obidvaja majú Netherite. Modrý? No. Hodíme. To iný. Hodím. To iný. Aha, oni sú poslední. No, posledný. Nechaj mi to. Ďakujem. No čo, 13. Mal som oné 11. To je zlato. Potreboval. Idem nás upgradeovať. Upgradeujeme ešte vajce. Viete, obrana. Na 66 najlepších blokov, hej? To sú tí železné. No veď. Chceš vedieť, koľko ja budem mať? Čo 4 zo 100. A iba takto, vedľa toho. Ja to ani nechcem. Ešte vám poviem, na Xboxe je to tak dobré, ale je hrozné tam ničiť. Kamo, čo nám ešte treba upgradeovať? Jej, toto, 30 šanca. Na čo? Ešte sa. Na zlato. Na zlato iba? Ale to je... Na zlato? Nie na železo, aby viac nám padalo železo. Dávam viac heal wizard. Wizard je to vajce. Takže máme viac healov na vajíčku? Ty videl. Ide na nich. Tí modrí idú? Nie, oni idú. Náš tým ide na nich. Na nich my ideme. Už má full HP. Má už úplne na full HP ten wizard. Chochora ide po mne Netherite. Kde si? Pri červený s typkom. Idú dvaja. Sú dvaja. Ja by som bol hitol, kamo. Si poka. Ale ne, ja musím byť vedľa. Ide za tebou. Za mňou? A potion. Idem si našetriť aspoň 30 železa. 130? 30. Nechaj mi. Ja mám už 44. Vyžrač. Eno vyžírám. Presne tak. Nechaj mi. Vyžírať. Ešte 3 mi nechaj. Mám 50. Zastriedame dve ty, dve ja. To si zober. Tak striedame, však? Teda. Musíš zober všetko. Rád by som si zahral ten klasický Egg Wars. Ale to je zase už na klasickom Minecrafte. Ale
Ako baba Hej, povie. tam máme vajíčko. Zatiaľ máme vajíčko. Mám 3 teleporty, 2 bomby, 1 potion. Mám 5 týchto. Pozri, čo mám tu. Áno. Tu polož to nevybuchne. Áno, polož, to nevybuchne. To nevybuchne, to iba iných hráčov vybuchne. Iný tým. Viem čo? Postav sa tu na kde stojím. Ok, polož to. Postav sa presne ku mne. Čože? A polož to iná. Teraz to polož. Hoď ide. Aha. Proti to nevybuchovalo. Proti si to cestou mohol ľudia prejsť. Máme lepšie, neviem čo. Máme asi lepšie healovanie, asi. Healovanie. Ide ku nám jeden. A koniec. Dáme si ešte jednu hru. A to už dáme si jednu hru, ale speed. Čo? Dáme si jednu hru, ale speed. Aha, prespeedujeme to. Stále máme toto je. To budeš navždy. A zase máme tu dobrú mapu. Ja som chcel ísť do mapy. Ja som skoro bol 2, 3, 2, ale nechcem skočiť do mapy, kamu. Okej, 26 má, 46, 38. Čo? No, level. Už sa mám vece. Asi iba kúpujem lepší meč. Idem si rýchlo nedrať meč. Ak viem, treba mi presne 60, viac ako 60 železa. No čo chci kopať? Žral som typka. A my sme modrí, mám ti pomôcť? Áno. Mám 6. HP? Áno. Ja mám asi nejakých 300 a som skoro domka. Ja som jak dočúval. No som doma. Keď teraz niekto hodí TNT, ja sa zase hrem. Ok, mám lepší. Mám dia. Meč. Mne teraz po mne každý pôjde, lebo ja mám noobs armor. Kožený armor. Táto ty si bereš. Ja si toto berem. Akože som nič nevidel. Ne. Ty modrá. A to je náš? Idem. Pozor. Jak? Môj? Yes. Jak som ho dal tam? A ja tohto. Toto je tímová práca. Áno. Práca. Prosím, zveš moc. My budeme iba zväčšiť ten most. Ďakujem, že si mi zase zobral toto. Sa 6 za to toxe. Ešte jeden. Zrúham. Čo robíš tak dlho pri šope?
Dobre. Ja som sa zase zabugol. Poď, Matúš. Zabíjaj. A ideme. Matúš, jeden ti tu na kempy. Ešte jeden. Okay. Tak druhaj. Ja mám nedrať večer, to je iba vidia. Ja si kúpim lúk. Ja som o trochu lepší ako on, takže idem za lupákom. Takže otáčam. A kde je ten? Aha, zabili full zelený. Kde seš? Poďme na červeného. No veď, ide. Aj žltý je lúk. Nie. To som presne hodil. Ne. Mám ho. On nemá armor. Ja za chvíľu... Máme ich. Ej. Ešte tam. Oni sú traja, my sme štyria. Takže čo najrýchlejšie, aby sme neboli dvaja. Ešte nemám ani nedrite a idem bomby. On mne treba zase kúpiť bomby. Mám na nedrite. Aký majú armor? A žltí idú na nás. Jeden má nedrite, jeden normál. To je ten ups. Ticho. Ja už nič. Obidvaja spojí. 36 však stojí jeden armor. Myslíš nedrite? Áno. 30. 30? A koľko stojí bomba z potion spolu? Bomba plus potion 11. Aké sú všetko po 3? Neviem, zrotaj si. Tak. Všetko... 3x10 je 30 plus 3x neviem. Našetli na 100. Našetli na 100. No to asi 78 bude stačiť. 40 myslím. 78 bude stačiť. Podľa mňa. Mám full medrit. Aj ty asi. Máš full? Nie. Pickaxe ešte nemáš, hej? Nie, ty zaklony. Máš dvaja, je lepší. Ešte lepší. Okej, môžeme ísť. Ja som netrafil! A čo teraz? Som netrafil most a chcel som zabiť tak týpka, chápeš? Ope. Ale to sa tak šmyklo. Tak nie si bombard urobil? To sa tak šmyklo, že sa to nechytilo. Tá bomba nevybuchla. Ideme. Počkaj, ja si idem ešte kúpiť jednu potion. Aj dve bomby. Rýchlo, moc rýchlo. Ja mám všetko po jednom. Kamo? Chcípak ma skoro zabije. Mal som plné, ale ten chcípak ma ide zabiť. Tak zdrhaj. Mám 3 na západe. 14, 15, 16.
Treba mi aj trošku blokov. Ale druhého typka som zahitoval. Matúš, pozor. Ja neviem. Ide po mne? Druhý? Ja neviem trafiť. Yes. A zdrám nás. Ty si to... Som sa zabiť týmka, ja som zabiť. Ja som ho zabil. Ale on potom teba zabil. Som zabiť pomaly toho týmka, ja som zabudol, že si tam. Nevidel si ma vôbec. Ja som myslel, že to bol iný typek. Ani jeden nemal netherite. To som urobil na schvál. Tak ako mohol Charlie Marifu, keď niekto toho typka druhého zabil, tak ako Charlie Marifu mohol mať netherite. No neviem. Ja som sa zabiť tak, aby to bolo trošku niečo opäť v tom videu. A to si bol... A som dal 2 killy za jeden. Jednu bombu, nice. Vieš, ako to myslím? 2 obeti spadli. No, To som fakt urobil na schvál. A Matúš o tom nevie, lebo sa si vypol ide ku nám. mikrofón. Má 50 level. No ok. Ale normál to bolo. Co si? Ok, ja si nakúpim ešte blok. OK, poďme. Nechaj. Iba som ti hejtol. Ja som ho ešte zabil v prípade, keď spadol. Ja som ti iba dohitol. Hej, a keby nie, tak by spadol na špílu. OK, vylepším. Ok, môžeme Ale ísť. ide na upgrade, takže Môžeme ísť. Ty chod z boku, ja idem spredu. tam ja nemám nejdy. Jeden potion, to mi nestačí. Mám jeden potion a vôbec mi netrvá. Takže už si za chvíľu sám. Ja nejdem sám, idem si kúpiť ešte trošku šípov. No idem trošku stylovo. A niekto, no ide, hej. Ja som pekne to trafil. Poď rýchlo, hej. A? On má jedno super, ne? Čo? Level? No nič, typek. Čože? Nie. To bola moja úloha. OK, pozorne ho zabijam. To. Taký že vodí. Dáš ho. Viem, čo ja si Čože? ja ho nechám. Lebo má málo. Tak už nemá málo. On ale už šiel. Mal si ho iný zabiť. Žožuješ Ale ja video. som mal moc maličku. A teraz je konec. Ja som hitol. Yes! Tak na čus. Tak to na všetko dajte like a odber čus.